Whoa, what the fuck? Okej, okej, tu ste fajn, že tu je meč. A ja vás vítam pri našom novom vlogu. Dnešný vlog bude o recenzii tabačiku, takže tu pre vás mám tabač. Je to tabačik Nakla, ale ešte predtým vám chcem niečo ukázať aj povedať, pretože ste dali brutálne videnia za jeden deň na YouTube, ako som späť. Chcel by som vám povedať, že najprv si pozrite už toto video, že aké je to peckové, takže... Not to be racist or anything, but Asian people... Ste mohli vidieť, aké peckové to je video, však? Zasmiali ste sa. What the hell? Chcel by som pozdraviť taktiež Denisa a... Dávida, nie, Denis, pozdravujem vás, ďakujem za zdieľanie videa a ešte popri tom by som chcel povedať, že sme dali za jeden deň sme dali 521 videní na videu Šiazu kamienky, čo je úplne že mega. Ak to zdvojnásobím, bude to už 1000 a predstavte si, mojím snom bolo aspoň doteraz 100, že dá 1000 videní na YouTube ako teraz, takže to je strašná pecka. No dobre, ale prejdeme na túto recenziu. Dneska si povieme niečo o Nakla tabaku, ktorý je vyrobený pravdepodobne v Egypte. Tabáčik, neviem aký bude tento vlhký, aký bude on, lebo ako viem, tak Nakla tabaky nie sú až také vlhké, ale toto má príchuť limetka meta. Premium water pack tobacco. Takže ako vidíte, tento bol kúpený v Maďarsku, dneska som bol preňho, pretože tam ho predávajú troška lacnejšie ako tu a oveľa viac sa to oplatí. Takže poďme na to. Fajči, nakladáme tabáčik takto. Tabáčiky by mali byť také dobre vlhké, akože tento nie je... Akože tento nie je až tak vlhký, ale ani nie je dobre, keď je strašne vlhký tabák, ale ani nie je dobre, keď nie je až taký vlhký. Takže tabáčik nakladáme takto, rovnomerne. Ja preferujem overpacking. Overpacking je to, keď naložíte tabák poriť. Naložíte ho poriť, prikryjete ho alobalom a neviem, ako to je možné, ale mne sa stále stane, že cítim chuť tabáku aspoň na takých 90%, čo je mega. A keď to fajčím, tak to vydrží aj hodinu a pol. Pohode. Tabák dávame pekne rovnomerne. Okay, we're smoking. So, takže tabačík má chuť takú, dal by som tomu takú... Takú ako keby ste dali ľad do ako limetku, keby sme ako studená limetka, tak by som to nazval. Metu tam až tak veľmi necítiť, tabaku dávam bodov od 1 po 10 taký 6,5 možno, pretože Nakla nezvykla byť dobre nasekaná napríklad. Sú tam v tom tie malé one, tie drievka, či čo to je, ako viete, keď sa dávia sušiť tabak. Drbnú tam celý tabakový líz, ani to nepozrú, čo tam je všetko, a tak sa to pomlie všetko a spravia to, polijú to melasou. Ani melasu tam veľmi one nedávajú, ako ste mohli vidieť, tabačik je dosť taký suchší. Není ani to dobre, keď je veľmi mokrý, ale toto je už také dosť suché. Dal by som tam ešte troška, o takých 10-15% viac melasy a bolo by to pecka, ale tak čo môžete čakať od Nakly. Také ako alfa, keď to nikdy nebude, ale dymivosť... Dymivosť taká priemerná. Nepovedal by som, že super, taká dobrá. Takže dymivosť to má fakt takú dobrú. Ďalej by som chcel povedať, že... neviem, čo som chcel povedať. Ja aj, že tieto Nakla tabaky sú také... Ja som to stále fajčíval, keď som bol menší, keď som začínal s vodnou fajkou, lebo som nevedel, že sú také, že alfa, že sa také dá aj kúpiť na Slovensku, ale tieto Nakla to sú také tabaky, ktoré, že odložíte ho do skrine a vydržíte tam 6 rokov a nič v pohode môže to fajčiť po 6 rokov a bude trocha suchší. A jeden tip, nedávajte tabaky do chladničky. Neudržiava to ani vlhkosť, ani nič to nerobí, len to prevezme smrad, čo máte v chladničke, ako čo máte tam potraviny, meso, hlúposti, pretože raz som dal polkilový alfa ker dnuka do chladničky a začal som ho ťahať a mal takú chuť ako klobása. Mini Alien Funnel korunka, LNFS, 3 kokobrika som zvykol dávať. Akože, chuť to má naozaj dobrú. Od toto sa aspoň nedusíte, tak ako od oných, od kamín. Obsah nikotínu to má 0,5%, aj tuto je aj napísané 0,5%. Je to v pohode tabačík, preto som si kúpil tento, lebo tento som ešte nemal, sa priznám. Tento limetka meta, či čo to je. Nemal som to ešte nikdy, ale neodporúčam ho až tak veľmi. Keď chcete pofajčiť takto s kamarátmi vonka, alebo hocikde, tak si ho kúpia. Ako bude dobre pofajčeníčko, nebude vynikajúce, ale bude dobre. Takže toto by bolo o tabačíku všetko.
Dobre fajčiči, toto by bolo na dneska všetko. Ja vám ďakujem za zhliadnutie. Určite, ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Na tých predošlých videách si dali aj tam pekné lajky. Na jednom je už 80, na jednom nejakých 70, neviem koľko. Takže vám to ide fakt dobre. Ak by som vás mohol poprosiť, pozdieľajte video, aby sa to rozšírilo čo najviac, aby bolo viacej fajčičov, pretože vodných fajok. Zanechajte like, čo som už vravel, zanechajte odber, čo je dôležité, odber zanechajte. Nezabudnite aj na odber, OK? A ešte ďalej zanechajte aj komentár, čo sa vám nepáčilo, čo sa vám páčilo vo videu, poprípade čo sa vám pozdávalo, čo by som mal. Dobre, takže vám ďakujem veľmi pekne ešte raz za hľadnutie a majte sa.